Patří mezi nejžádanější taterky planety a svým stylem plným barev zdobila řady těl světových celebrit. Žije v Kalifornii, ale teď je v Praze, v Karlíně, ve studiu DVTV. Ivana Beláková, dobrý den. Dobrý den. Ďakujem, že ma tu máte. Prahu moc milujem. Tak My jsme moc rádi, že to konečně dopadlo. Ano. I takhle vypadá některá vaše současná práce. A mě by zajímalo to úplně první zapíchnutí jehly do něčí kůže, jestli si to pamatujete. Pamatujem si to, robila som malý ornament kamarátke na nohu a trvalo mi to asi 2 hodiny, teraz by som to mala tak na 10 minút práce. A čím jste to dělala? Jehlou? No s ihlou, ano. Jako normálně, Kamarátka jako mi taterskou zohnala, jehlou? Áno, kamarátka mi zohnala nejakú mašinku, ale ono to bolo skôr na permanentný make-up. Ja som nevedela, že to nie je mašinka na tetovanie. Tak a s normálnou ihlou, samozrejme. No a keď som jej to spravila, ja som nevedela, ako sa o to starať, lebo nepoužívala som ani rukavice, ani nič. Išli sme do výrivky a to tetovanie za týždeň vypadlo. Takže moje prvé tetovanie neexistuje. Do té výřivky jste šli hned po tom tetování? Aha, to se asi by nemělo, to je pravda. To by sa nemělo, no. Ale to musela být dobrá kamarádka, že se nechala. Áno, ja som mala, vtedy to bolo také vzácne, lebo na Slovensku my sme nemali moc tetovacích štúdií, tak ľudia sa mi vyslovene ponúkali, kamaráti, na bratovi som sa trénovala. No a dobře, ale byste v nějaký moment na to musela přijít, jako, že vůbec někdo dostal potom ten nápad, že vy byste mohla být ten správný člověk, komu dát do ruky ten strojek a nechat se potetovat. Tak kamarátka mi to tak ponúkla. Ja som si iba predtým tak čmárala, že v škole, keď som sa nudila, tak som si vždy kreslila a sama úplne náhodou to ku mne prišlo. Keď som dokončovala školu, tak je vzýšla taká idea, že nechce skúsiť náhodou tetovať, lebo stále som si kreslila. Ale nebola som nejaký extrémny umelec, taký, že školský umelec a vtedy, keď mi vlastne priniesla tú mašinku a dotkla som sa prvýkrát ten kontakt s kožou, tak vo mne prebiehala taká zvláštna energia a ja som si hovorila, že toto je presne, čo budem robiť. Hned som to vedela. Jste se nebála? Protože jako kreslení je jedna věc, i když člověk jako krásně kreslí nebo maluje, tak je to jiná věc, to je papír a ten snese spoustu věcí. Ale s tou mašinkou, teda byť jste nevěděla, že to potom vypadá v té výřivce, tak tam prostě uděláte nevratné věci. Ja viem, no bála som sa, ale bolo to také, že na druhú stranu ma to aj priťahovalo, chcela som to skúsiť. Vždy to bolo, ešte aj prvý rok som sa bála, keď som tetovala, lebo som stále nevedela, že ako hlboko môžem ísť tou kožou. Nevedela som poriadne, že tú mašinku ako nadstaviť a tak, ale nejak to proste išlo. Pokazila som určitě veľa tetování. No to mě zajímalo vlastně, no protože jako váš Instagram je prostě plný vašich tetování, na které předpokládám jste hrdá, protože jsou prostě skvělá, je to po mnoha letech práce, kdy jste se zdokonalovala. Ale mě by zajímalo, jestli prostě váš bratr třeba někde pod tričkem nebo prostě pod kalhotami skrývá jako něco, co vlastně taky dělala. Skrýva a doteraz mu to musím opravovať. Takže za každým, keď idem na Slovensko, tak musím hneď bratovi začať opravovať tie staré tetovania. Niektoré som mala, že celú ruku som mu prekryla, lebo tam mal také maličké, na ktorých som sa učila. Tak teraz mu to tak nejak akože zlaďujem, aby to nebolo vidieť. Skôr prekryvka by som povedala. To sa už asi ani opraviť nedá, takže... Mimochodem, tohle to je skvělý. Já mám rád kočky, takže to je prostě krása. Ďakujem. Ještě mi nedá, na mě to působí vaše práce, jako kdyby to bylo vodovými barvami. Často. Jak se to dělá technicky? Jak vypadá ten nástroj, kterým uděláte vlastně tu plochu, která je barevná? Tak ihly, ktoré používam, sú v podstate ako štetce pre mňa. Mám gulaté ihly a mám také jak štetečky. To sú magnumy, sa to volá. A ty štetečky sú složené z několika... Ihiel. Že sú rôzne veľkosti. 7, 9, 13, 17 a tak ďalej. Takže podľa toho, aký efekt ja chcem dosiahnuť, podľa toho si vyberiem ten môj štetec, tú ihlu. Takže tak to robím. A ono to není, že vyslovene, že vodové farby, aké to tak vyzerá, lebo ja dávam veľa čiernej. A toto tetovanie má veľa čiernej a to je vlastne to, čo vytvára ten kontrast. Že to je tak... Keď sa na to pozriete, že z estetického hľadiska, tak tej čiernej je tam veľa, ale potom tam kombinujete pastelové farby do toho. Čiže to má z toho taký dojem, že to je taká vodovka, ale nie je. Že stále to má tú štruktúru, tie čierne linky a stále to má takú, vlastne ten silný ten podklad. Vy na sobě jste taky někdy zkoušela něco? Skúšala. Na zadok som si tetovala, ale bez farby, lebo som chcela vedieť, ako to boli, keď som ešte nič nemala. Já si dokážu představit, že to člověk dělá jako ze předu na svém těle, kam došáhne, ale na zadku. Na zadok, presne. Tak lebo... Tam si člověk nevidí normálně. Ja viem, ja som si iba tak, že proste, že tetujem na zadok bez farby, že ako to boli. A bolelo to? Bolelo ma to veľmi. Preto ani moc tetovanie nemám. Ja mám na ruke spravené nejaké na prstiach, ale moc ich nemám.
teď to budu citovat hodně z hlavy, ale v jednom rozhovoru, když se vás ptali na to, jestli vlastně k tomu stále ještě v 21. století k tetování patří bolest, tak jste říkala, že na to máte prostě nějaké oblbováky a že vlastně, když se to někomu líbí, ta bolest u toho, že to není úplně v pořádku. Takhle to je? Takhle to máte srovnané? Tak mám rôzne umrtvováky, ktoré môžem dať pred tetovaním alebo počas tetovania. Ale tie pred tetovaním sú lepšie, pretože počas tetovania tú kožu musím otvoriť na to, aby to fungovalo. Toto je jeden spôsob, takže určite ľudia nemusia teraz trpeť. V Amerike najnovší výmysel, čo máme, čo chodím do Beverly Hills, tak tam sa dá doktor do anestézie, dajú klienta a tetujem počas anestézie. Takže to je úplne že nový koncept momentálne pre mňa. Na 8 hodín kompletná anestézia, áno. A človek sa probudí a má potetovaná záda. Presne. To bych skoro řekl, že je jenom půlka zábavy. Není to tak? Ja osobne preferujem, keď ten klient není v anestézii, pretože môžeme sa rozprávať spolu, keď potrebujem niečo doladiť, tak to spolu preberieme a tak ďalej. Toto je vyslovené, že tetovať ako mŕtvého človeka. Aj keď si potrebujem ho troška otočiť, alebo niečo je to troška komplikované. A navíc mám pocit, že ze zdravotních důvodů mnoho lidí jako nemůže jen tak kvůli tetování, ne kvůli zdravotnímu výkonu jít do celkové narkózy, ne? Není tam nějaké omezení zdravotní? Tak určite áno, ale o to sa starajú doktori. Jasne. Hej, ja tam prídem a tetujem. Stane se někdy, nebo stalo se, že od vás klient odcházel nespokojený? Možno áno, aj keď mi to nedal možno vedieť najavo, takže neviem, lebo niektorí tí ľudia sú troška šokovaní z toho, že to bolí, takže oni keď troška prechádzajú to bolestou, oni si neuvedomujú, alebo aj keď spravíme aj nejaké pekné tetovanie, proste, že sa im páči, tak to moc nepochvália, ale potom mi píšu. Takže už to přestane bolet. Áno, tak potom začínajú byť v tom stave, že si vlastne uvedomili, že čo sa stalo a vtedy to môžu potom tak povedať, ale priamo, že by mi povedali, že priamo pod tetovaním, tak nemala som ešte asi takú skúsenosť. Jde mi vlastně o to, jestli, jak vypadá ten postup, když k vám přijdu jako klient, jestli je potřeba, abych já měl nějakou přesnou představu o tom, co chci, jako že chci jako psa a dejme tomu mě, jako, nebo jestli vy vlastně do toho dáváte hodně ze sebe. Určite áno, ale to záleží, čo to je. Záleží to od dizajnu. Takže keby to bolo niečo, že to má byť také hravé, ale stále potrebujem vedieť ten hlavný koncept. Pretože na konci dňa je to vaše tetovanie. Ale mne stačí tak 1-2 slovo a to ostatné si vymyslím ja. Akým štýlom to spravím, alebo aké hravé to bude, tak to sa rozhodnem ja. A to sa rozhodujem priamo v deň, keď vidím klienta, pretože ja vidím na ľuďoch farby a vycítim energiu a na základe toho ja sa rozhodnem, či ho spravím farebné, či ho nespravím farebné, aké farby zvolím, alebo aké divoké to spravím. Či to spravím viac extravagantné, alebo viac také upravené a konzervatívne. Pardon, tohle to je upravené konzervatívne, nebo... Nie, toto je hravé. Toto ja považujem za také detské kresby, by som povedala. Na toto mám inak veľa ľudí, že chcú mať niečo také, že vyslovené, že ako by to dieťa kreslilo, alebo také hravé, tak tým pádom volím takéto tetovanie. Vyslovené to je decko, že to nakreslí s ceruskou, troška sa tam dá nejaké tienovanie a je to. Když k vám přijde, to je taky naše oblíbené tady v redakci. Peppa hej. No, není potřeba u těchto kreseb řešit autorská práva? Ani nie. Dobře. Ja si myslím, že ani nie. Lebo nie je to proste, že niečo, že čo ja dávam na produkty, alebo že nejako, že to čisto len pre toho klienta, áno. To už by bolo potom troška iné. No to rozhodně. Ten váš vklad do té komunikace s klientem a tak dále, tak je i takový, že když on přijde a má nějakou představu, že by chtěl mít prostě, já nevím, na čele nebo kdekoliv po těle a vám se to úplně nezdá, nebo by se vám vlastně příčilo něco takového dělat, tak jste schopná mu to rozmluvit? Určite áno. Tak ja odmietam klientov stále. Lebo ja keď tetujem, tak ja chcem, aby ma to robilo šťastnou. A keď mám pocit, že ma to nebude robiť šťastnou, alebo že sa mi to vyslovene, že nepáči, napríklad čo to je, na akom mieste to bude, tak to odmietnem. A ten argument je jenom... Argument je taký, že nechcem to robiť a to je celé, lebo ja mám pocit, že nemusím to asi do hĺbky nejako vysvetľovať, lebo určite sa poradím s klientom, poviem, že toto by sme mohli spraviť, alebo toto by som rada spravila, že toto sa mi moc nepáči, ale vyslovene poviem, že nebaví ma to proste tetovať, tak to nechcem robiť. A tohle to dokážete říct tomu klientovi z očí do očí? Určite, áno, lebo ja som veľmi priamočiary človek, takže podľa mňa je to jednoduchšie. To proste povedať, hej. Ale poviem to pekne, nie, že by som niekoho urážala. Samozrejme sú diplomatické spôsoby, ako to povedať, alebo spôsoby teda. Ale určite to poviem, áno. Ale ten klient je na konci rád. Lebo ten klient tiež chce mať takúto energiu zo mňa, že on chce, aby mňa to bavilo, keď to robím. Pretože
viete, keď sa niečo robí s vášňou a s láskou, tak ten výsledok je úplne iný. A hlavne, keď je to vlastne tá energia medzi tým klientom a medzi tatérom, tak je to úplne iné. Akože to tetovanie bude lepšie. Napadá mě spousta otázek, ale musím se ještě vrátit k jedné, kterou jsem nepoložil a proč jsem se ptal na to, jestli někdy odchází nespokojení ti klienti. V jaký okamžik, a teď nemyslím prasátko Pepu, ale myslím něco, co má v sobě jako daleko víc fantazie, je to daleko jaksi váš tvůrčí proces tam v tom vidět, tak jestli ten klient vidí vlastně, dejme tomu takového papouška takhle stvárněného, tak jestli ho vidí předtím, než tetujete. Nie. Ne. Ani ja neviem, čo budem presne tetovať. Takže vám musí jako absolútne dôveřovať. Presne. A jedna z vecí, keď ja zoberiem klienta na to, aby som ho vôbec zobrala, tak ja vyžadujem absolútne umeleckú slobodu. To znamená, ja sa rozhodnem, aké farby tam dám, ako to spravím, akým štýlom a niekedy aj kde to pôjde. Takže tí ľudia sú vyslovené takí, že musia mi dať sami seba, ja si robím, čo chcem, istým spôsobom. Jak ste k tomu došla? K tomuhle prístupu? Došla som k tomu tak, že proste veľa rokov praxe, proste cestovania a tak ďalej, že ten štýl sa mi tak vyvíjal. A keď som bola mladšia, tak som veľa robila. Lebo vedela som, že môj taký dôsledok, ktorý chcem mať, je ten, že ja si budem sama vyberať klientov a čo chcem robiť. Nepotrebujem spraviť 100 tetovaní za týždeň, stačí mi spraviť 3. Takže v tom bol celá tá pointa, že som si proste dala úplne iný, by som povedala, taký ten štandard, alebo tú značku, ktorú som si vybudovala, je založená na tom. To znamená, že vaši klienti, kteří jsou v celkové anestézii, potom někdy můžou být docela překvapení, že se probudí a říkají si, sakra, to jsem nečekal úplne. To áno, ale samozrejme, že to je také, že tí ľudia, čo sledujú tú moju prácu, veľa mám kolektorov, že proste z celého sveta lietajú, lebo chcú mať niečo odo mňa, kvôli tomu originálnemu štýlu. Oni lietajú za vámi? Áno. Veľa klientov mám takých, jasné. Alebo oni na niekedy proste, že pošlú niekde za nimi, aby som ja išla do Hongkongu alebo niekde, tak mi zaplatia a prídem tam. Lebo niektorým ľuďom to vyhovuje viac. Keď máte veľa práce, tak radšej si zaplatíte a prídem tam a oni môžu byť doma a oni, vlastne ja miniem na to 3 dní minimálne, na cestovanie a všetko, ale oni len jeden. Proste. Takže funguje to tak, že tam je určitá konzistencia tej mojej práce, že ten klient vie, čo ma očakávať, lebo nemám to tak, že spravím 8 zlých tetovaní a potom možno nejaké 2 sa mi podaria z 10. Že ono to je stále aj počas tých posledných rokov, že je tam určitá konzistencia alebo určitý výsledok, ktorý ten klient môže očakávať odo mňa. Takže predtým, ako hovorím, že ja vychytám tú energiu, vidím tie farby a ešte predtým, ako idem tetovať, tak to skonzultujem samozrejme a poviem to tomu klientovi. Takže keby nesúhlasil s tým, tak v pohode nerobíme Jasně, ale tu informaci, kterou od vás dostane, je vlastně velice jako povšechná. Jako jak to barevně bude, áno, jaká energie v tom bude a tak dále. Presne tak. Ale to přesně, jak to bude vypadat, neví. Ani vy to nevíte. Nie. Lebo to záleží, toto je na tom tá najkrajšia vec, že to tetovanie je podľa mňa tak dočasné, akože to je úplne že contemporary, lebo to ako by som zachytila ten čas, lebo ani ja neviem po sebe skopírovať, lebo kebyže tetujem dnes, tak možno, že zajtra mám úplne iný pocit, lebo bude iný deň, budem sa inak cítiť a tak ďalej, že ten okamih nikdy nebude taký istý. Ale tak a podľa toho to robím. Tetování není dočasné. Tetování, pokud to někdo nepřekreje nebo prostě nenechá si ho laserem odstranit a tak dále, tak je prostě do smrti. Áno, ale prečo to poviem, prečo sa tak hovorí? Možno sa zle vyjadrila, ale prečo to tak hovorím? Lebo koža je živý orgán. A to tetovanie sa počas času môže meniť. Takže ja keď to vytetujem, vyzerá to inak, keď je to čerstvé. Za 2 roky to bude vyzerať inak a za 20 to bude vyzerať inak. A to je úplne normálne, lebo ono to pracuje s tým telom troška. To znamená... Tak som to skôr myslela. Rozumím. A že mám kráčajúce kanvasy. No a na to jsem se právě chtěl zeptat. Vlastně vaši klienti vám platí za to, abyste je mohla použít jako plátno pro svoje díla. Zvrátený koncept, ale funguje to. No evidentně ano. A na tohle přistupují i celebrity, jako ve Spojených státech amerických, které bezesporu jsou asi zvyklé na... Tak celebrity už vôbec nevedia, čo chcú. To je akože veľmi záleží. To veľmi záleží. Oni sú skôr takí, že oni chcú mať nejakú fotku, dať to na Instagram, postnúť to alebo niečo, alebo nie, len také niečo, že majú len taký nápad a spravia to. Takže oni už vôbec nevedia, čo chcú. To ani ja to neviem, že ja sa nič nepripravujem, akože už vôbec nejakú referenciu. To tam prídem a oni povedia, že we go off the vibe. Že záleží, čo sa stane, jak sa cítia, to si dajú. A to môže byť hocičo. Im sa môže páčiť toto pero a povie, vytetuj mi toto pero. Takže to oni majú takéto predstavy, že nič nemá nič spoločné s umením. To sú vyslovené len, že také rýchlovky, lebo niečo chcú, lebo sa tak cítia, chcú tetovanie a to je celé. Tohle to je fotka Mia Khalify. To je podobný případ? Taky moc neví, co nie, chce? Mia práve, že je v pohode. Mia sa mi páči, ona je taká, že aj humanitárka, troška, že aj prispieva na rôzne charity. Tak tetovania, ktoré som robila, bolo presne pre Červený kríž v Lebanone, vtedy, keď to bol ten výbuch.
tak zbierala peniaze, sme robili live stream a ja som ju na tom live streame tetovala a vyzbierala $104,000, myslím. Takže, a tie peniaze dala na Červený kríž. Potom toto tetovanie, ktoré som jej robila, tak to mala od nejakej umelkyne, no veľmi podporuje ženy inak, čo sa mi páči. Že fakt je taká za ženy, aby boli platené, alebo podporuje okrem tých charít aj takéto veci. Tak toto mala tiež od nejakej umelkyne z Lebanonu, sketch spravenú a bolo to pre niečo. Už si nepamätám túto presne, ale ona má vždy, tie tetovania má proste, že majú nejaký význam pre ňu. Hlbší význam. A ona to plánuje vopred, takže trošku iný koncept. Takže vlastně po celém tom vysvětlování je zřejmé, že vy nemáte katalog, nemáte ceník, nemáte nic takového. Prostě jste tam vy, přijdete a potom možná skoro něco ako metaverse, nikto nemá nič. Áno, nič. trošku to tak vypadá. Hej. Nie, nemám vôbec. Ono to veľmi záleží, tak určite mám nadstavený nejaký cenník, že odkiaľ sa to odráža, ale potom tá cena sa upravuje od jasnej náročnosti tetovania, ako dlho mi to bude trvať. Tak to mám nastavené. Začínáte někde na 5 000 eur, pokud se nepletu? 3. Na 3. Áno, ale keď idem k niekomu, tak od 5. Jak jste došla k tomu, že tu cenovou hladinu vlastně nastavíte takhle? Záležalo to od viac vecí. Tak počas celej mojej kariéry sa podohrávali určité udalosti, ktoré prispievali k budovaniu mojej značky. Tak som prvá a jediná žena na svete, ktorej múzeum v Ríme, makromúzeum v Ríme, uznalo za moje tetovanie za dočasné výtvarné umenie. Takže ja som prepísala históriu umenia. Takže toto bol prvý taký krok. Ďalšia vec, som povyhrávala prvé miesta na najprestížnejších tetovacích súťažiach na svete, vo všetkých štýloch. Alebo aj v kategóriách, alebo čo tam mali. Takže ja neviem, v Paríži, v Šangaji, v Los Angeles, Sydney, hoci kde, proste, že po celom svete. A toto všetko mi pomáhalo vybudovať tú moju značku. Plus potom do toho prišli celebrity a tak ďalej. Takže ja som si tak povedala, že nechcem robiť až tak veľa, samozrejme, lebo som staršia, mám iné projekty a proste, že to nechcem byť len zaškatulkovaná tetovaním, pretože som umelec a baví ma tvoriť rôzne iné veci. A to bol taký prirodzený proces, tak som si povedala, že dobre, tak toto bude môj nový štandard, tak to chcem. Moja značka bude luxusná, takže niekto si môže kúpiť, keď sa bavíme o autách, môže si kúpiť Rolls Royce a vie, čo má očakávať od toho Rolls Roycea, alebo si kúp potom, ja neviem, Škodu Fabiu alebo niečo. Nie, že by to bolo auto zlé, ale viete, čo myslím? Čekal jsem, jestli k tomu něco řeknete. No ne, tak jako porovnávat s Rolls Roycem to asi nejde. Presne, takže tak podľa tohto ja som si nastavila tú cenu. Vaše tetování je vlastně Rolls Royce mezi tetováními, chápu to správně? Áno, lebo je to originál, je to unikát, ja neprodukujem sama po sebe, nikto to nevie skopírovať, ani ja to sama po sebe neviem skopírovať. Takže toho robiť tiež unikátne, to umenie. Co se týče toho kopírování, asi by to pravděpodobně šlo. Jako, když se dají napodobit středověcí holandští mistři, tak se pravděpodobně bude nechat napodobit asi i vaše tetování. Ta energie za tím by nikdy nebyla taká. Ja som videla, ale vy to neřešíte, kdyby náhodou to někdo chtěl kopírovat, chápu to správně? Ja to neřeším vôbec, ale bol akurát jeden Tater, ktorý bol, to by som musela dopodrobne rozobrať, poviem to iba skrátke. On kopíroval moje veci z Instagramu, moje najlepšie práce, ktoré som mala. Bol to brazílsky umelec, ktorý mal vybudované svoje meno. Nebol to niekto, že začína tetovať a nikto nepozná. Takže bol na prestížnej súťaži v Brazílii, kopíroval moje veci z Instagramu a povyhrával s tým súťaže za originalitu. A áno, lebo originalita je môj najsilnejší bod v tetovaní. To je práve to, čo mi to robí unikátne. Plus potom tie farby, ale tá originalita toho dizajnu. Takže on povyhrával súťaže, tak som napísala tým organizátorom a ho vyhodili odtiaľ. Lebo to už bolo také moc, že to sa nerobí. Keby to bol niekto, že ho nikto nepozná, alebo umelec, ktorý začína a snaží sa napodobniť, je to trošku iné. Ale nie je to vyslovene, že on kradne moje veci a vyhráva s tým súťaže. Takže toto sa mi tiež stalo. Ale keď kopíruje, ľudia budú vždy kopírovať. A ja to chápem, ale nikto to nebude také. A nikto to nebude odo mňa hlavne, takže... K tomu kopírování a vůbec ke svobodě a k originalitě patří vlastně asi to prasátko Pepa. Jestli tohle je... Dobre, to Pepa, to som si tiež tam dala toto také, že troška po svojom, alebo to, ale toto není moja originálna práca. To bylo vlastně, to někdo chtěl. Áno, to bolo normálne, že proste sketch tohto Pepa. Ja som si potom tam toto podávala same také tie okolo tie čiarky, že troška také ilustračné, aby to bolo. Alebo aj tie farby napríklad, ale toto ja nepovažujem za moju originálnu prácu. To je proste, že niekomu sa páči Peppa Pig a ja som to spravila môjim spôsobom, že som to vytetovala. Ale toto ja nepovažujem za originálnu prácu. Moje práce sú presne, že prečo mám makromúzeum vybralo v Ríme. Tam sa každý rok sa zidú umelci z celého sveta a 60% svetového umenia pochádza z Ríma. A tí, keď videli moju prácu, boli to väčšinou zvieratá, ktoré som robila a kvety, ale
vtedy to boli zvieratá, žirafu, tigra som tam mala, slona, tie sú také typické, že to keď sa niekto na to pozrie, tak to sú tie moje originálne kúsky. Toto sú také maličkosti, toto je že len tak na zábavku tieto. Úplně chápu. Z jakého důvodu to Římské muzeum moderního umění zařadilo do dočasného umění? Ja si myslím, že práve preto, že je to trošku iné, napríklad sochy alebo obrazy si môžeme vyvesiť na stenu, môže to byť v múzeách a tak ďalej. Ale ja mám v podstate kráčajúce kanvasy, že my nemôžeme teraz niekoho zavrieť do múzea, nech sa ľudia idú na to pozerať. Že ono to špatne presvedčovali tie ľudí. Ono to je trošku iné, tak preto si to myslím. A potom som rozmýšľala presne, ako som spomenula predtým, tú kožu, že ona sa troška mení, lebo je to živý orgán, možno, že aj preto. Že ona sa to troška zmení, to tetovanie počase. A potom ještě jedna věc mě napadá, co se týče té důvěry ve vás a jak si váš pohled vlastně na toho člověka, na to, jaké tetování by k němu asi si sedlo. Tak tetujete vaši partnerku? Nie. Mne sa na mojej partnerke tetovačky nepáčia a som veľmi rada, že nejaké nemá. Mne sa páči krásne ženské telo. A to je tiež také, že ľudia tomu moc nerozumejú, ale mne sa naozaj páči krásne ženské čisté telo. To je v pohodě, to já chápu. Takže netetujem ju. Nie. Aha, ona nechtěla. Ona nechce tetovačky, našťastie, ale keby chcela, tak tiež by som mu nechcela tetovať. Ne? A proč ne? Ja sa nechcem na to pozerať, mne sa proste páči normálne, že čistá koža. Ja s tým stále robím, tak akože ja fakt ocením, lebo všetci sú skoro potetovaní. Tak ja veľmi ocením, keď proste, že niekto má fakt také... Ja mám rada jednoduché veci. Aha. Že aby to nebolo moc prekomplikované, čím jednoduchšie, tým krajšie, lebo mi to príde také čistejšie, také úplne, že... čistejšie, by som povedala. Tak sa mi to viac páči. Když jste mi vysvětlovala, že nemáte problém někoho odmítnout z očí do očí nějakým způsobem, tak jsou i věci, které byste prostě netetovala. A teď mě jenom napadá, protože jsem na vašem Instagramu je vidět, že jste někdy na večerech bojových umění prostě a tak dále. A tam mnohdy ti bojovníci mají vytetované různé věci, které možná jsou trošku někde jinde, než jsou kolibříci a žirafy. Tak je něco, co prostě netetujete? Ja by som povedala, že ani nie. Pokiaľ mi to spôsobuje radosť, tak vytetujem hocičo. Ale musela by som sa fakt s tým stotožniť, že mne sa to teraz ťažko hovorí, lebo musela by som vidieť, čo to je. Takže tak by som to povedal. Ja som vlastne měl na mysli jako... Hákové kríže alebo niečo? Alebo... To jsem zrovna neměl na mysli. To mi přišlo automatické, že to byste asi netetovala. Zbraně třeba. Neviem. Ja by som musela vidieť, lebo ja kebyže tú zbraň tetujem, ja nehovorím, že nie, ale kebyže to spravím svojím spôsobom, že by to nič nemalo spojené s hejtom, lebo väčšinou tie moje práce sú všetky pozitívne. Že keď sa na to pozrie také farebné, že to vyvoláva dobré emócie v ľuďoch, úsmev a tak ďalej. Takže kebyže zrovna tetujem zbraň a spravím si ju tým mojím štýlom a tak, ako by vyzerala, tak by bola taká štýlová, že by to bolo pekné. To bych skoro chtěl vidět. No, ale ja to mám v hlave, teraz keď sa len o tom bavíme, tak si to viem predstaviť a viem, že by to bolo perfektné. Si to tušku a papír? Ja som kedysi inak robila jednej babe na nohe, len nemám z toho fotku. Škoda, lebo to bolo krásne. A to mala presne zbraň, ale tá zbraň strieľala rúže. Takže ja som to mala cez celú nohu a to je to, čo hovorím. Že áno, lebo je to zaujímavý koncept, nemá to nič spojené s násilím alebo niečo také a bolo to krásne z estetického hľadiska. Tie rúže celé farebné som spravila, akože tá farba potom tak troška stekala, super to bolo. A ještě jeden návrat k těm celebritám ve Spojených státech amerických, tak vy jste to nějakým způsobem popsala, jak úplně přesně nevědí, co chtějí, ale v jednom rozhovoru jste říkala, že to jsou jako velké zážitky je navštěvovat přímo u nich a tetovat je u nich. A v čem to je? Proč? Tak tie zážitky sú také, že jasné, že je to úplne iný pocit. Ja neviem, keď som išla napríklad ku Chrisovi Brownovi alebo k Lil Wayneovi, tak nikdy neviem, čo mám čakať. Predtým som nebola až v takom prostredí. Hej. Chris Brown. Hej. Takže ono to bolo také, že neviem, že proste, že čo mám čakať. Lebo to môže byť hocičo. Niekedy prejdem ku Chrisovi a on má party každý deň. Takže tam môže byť 200 ľudí, alebo niekedy, ja neviem, hrajú tam basketbal alebo niečo. Že vždy to prostredie je také úplne iné. Že nie je to zvyčajné proste, že idem ku kamarátovi na návštevu napríklad a že má poprvé taký dom, 300 aut odparkovaných pred domom alebo celkovo, že čo sa tam deje v tom dome. Takže to sú také, že úplne iné zážitky. To znamená, že musíte byť pripravená tetovať na různých místech za různých okolností. Presne. A v tom je to veľmi náročné. Takže napríklad jeho tetovanie, čo som urobila na ruke, za normálnych okolností by mi to trvalo asi 2,5 hodiny. Aha. 8 hodín, minimálne. Tam niekto chodil k tomu? No ja on si išiel zatancovať, spieval nám tam, išiel robiť graffiti a tak ďalej.
do nahrávacieho štúdia, potom si odskočil, potom sa bavil s kamarátmi, pozeral televízor. Takže to sa, hocičo, čo sa môže stať, tak to sa proste, že deje. Jako chápu, že jste to tolerovala u něho, ale asi u každého klienta to vôbec takhle nejde. Nie, vôbec. To som bola, ale už som, to bolo také ešte, že mi to bolo, on bol taký, že ja som ho sledovala, je to môj obľúbený umelec. Mám rada inak jeho hudbu a mám ho rada ako tanečníka, tak by som to povedala. Takže z tej umeleckej hľadiska ho mám rada. Skončí to tam. No a potom, tak som sa tešila proste na to. To bolo také moje, že jasné, že rada by som ho tetovala. Aj keď som nevedela, čo ma čaká, tak som bola taká, že dobre, že privrela som oči, ale teraz som sa dostala do takého štádia, že to nechcem robiť, ani to nerobím. To mi bolo vtedy vzácne, lebo to bolo tak... No jenom jak jste to popisovala, to bych úplně vyskočil z kůže. No. 2 dní som sa z toho dostávala. Fakt 2 dní mi normálne, že trvalo, dokým sa z toho zotavím, z celej tej skúsenosti. No a bola som ešte párkrát u neho doma, ale napríklad teraz niekedy, keď mi volá, alebo hoci kto iný, nejaký iný interpret, nemusím hovoriť len o ňom, tak už si vyberám, či pôjdem alebo nie. Už jste si splnila ten sen tetovat Justina Biebera? Nie. Kdy to přijde? Vybavte mi to. Dúfam, že čoskoro. To nezvládnu, bohužel. Dúfam, že čoskoro, no, potiahnu nejaké šnúrky. A proč vlastně jako tatérka máte i jako sen, nebo chcete někoho tetovat? Pre mňa je to preto, že mám rada jeho hudbu napríklad. Tiež sa mi páči ako umelec, ale nie len on, mám veľa iných, len jeho vždy spomeniem, lebo ho každý pozná. Tak kvôli tomu, lebo pre mňa je to tiež napríklad pekná skúsenosť, keď on mi skrášľuje život tou jeho hudbou, poviem to tak, a obdivujem ho naozaj ako umelca. Hrá na niekoľko hudobných nástrojov, dobre spieva podľa mňa, akože to v pohode. Aj keď je to také, že pop, ale je to pekné, akože môžem počúvať jeho hudbu. Takže skrášľuje mi to život. Tak ja by som bola poctená, kebyže aj ja mu môžem dať niečo z toho môjho umenia, aby proste, že aby som možno aj jemu skrášila tiež život, alebo dala mu niečo z toho môjho umenia. Takže taká tá energia, ale skôr ide o to, že chcem stretnúť toho môjho obľúbeného umelca. Chcete ho přimět k tomu, aby se stal vaším plátnem. Ve skutečnosti to je takhle. Tak. Děkuji pěkně za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne. Mějte se hezky, na shledanou. Ďakujem. Na shledanou.